OCSK. Fašiangová maska. Janu, na fašiangy masku máš? Mám, bacha. Gamba vám padne, keď ju uvidíte. Joj, čo si rozum potratil? Bari, nechceš holými rukami drevo rúbať? To je moja nová fašiangová maska, nebojte sa. Videl som to na internete. Ak ja! Stačí sa zhlboko nadýchnuť, ak ja! Už si ako ti iba rani, tým tiež na čisto v kotrbe preskočilo. Nedurdite sa už toľko. Budem hviezdou maškarného sprievodu. Ukáž sa, odvážny Batman. Netajúci Superman, neboj sa. Si nezraniteľný. Avatar, bojovník z Pandory, spoj sa so stromom duší. Zachráň nás. Hrdinom sa nestanete filmovými trikmi. Nenapodobňujte všetko, čo vidíte na internete, v televízii alebo v kine. V skutočnom živote cítite bolesť a môžete sa zraniť.